Cabernet Sauvignon, výber z Rozna, ročník 2012, lokalita Strekov. Výborný ročník, výborná lokalita. Keď sa povie Strekov, všetci vieme, že je južné Slovensko. A južné Slovensko bolo vždy zaliaté slnkom. A keď tomu sa pridá výborný ročník, môže z toho vzniknúť nádherné víno. Cabernet Sauvignon, vo vône krásnej ovocný, vôňa rýbezle, čučoriedky, černice, lesné plody. Chuť mäkká, teplá a hlboká. Je to naozaj elegantné víno, ktoré zrelo vo veľkých sudoch. Práve v tých sudoch, ktoré sú za mnou. Tam získalo na svojej kvalite a obohatené o elegické taniny. Je to naozaj víno, ktoré je predurčené na zrenie vo fľaši. Naozaj červené víno výborného ročníka dobrej lokality. Ochutnajte, posúďte sami.